jmenuji Ronaldinho a tvoje? Dobre. Vlog číslo 3. Číslo 3? Áno. Ja dvakrát si mal škoricový. Si nemal challenge. Ja som sa pomýlil, ja som to dal ten istý channel. Nevadí. Ideme na jednu ulicu. Richterovú. Tam nám utekli také dve dievčatá a my ich špehujeme. Naše spolužiačky. Tak sa časy dáme challenge. A je challenge. Ani nie challenge. Slavný futbal. Vieš, ako sa to hrá? Áno, viem. Dobre. Dáme si pravidlo, že do 3 sekúnd musíme toto povedať. Do 3 sekúnd? Áno. Počkej, teraz ide cestu. Dobre. Začínam. No. Krík. Krokodil. Lopata. Autobus. Sopel. Opel. Sopel, opel, pel. Teraz ktoré? Sopel. Lopta. Lopta, sakra, nej svetlo. Musíme cúvať. Lopta? Áno. Autobusárka. Autobusár. Afganistan. Afganistan. Sakra, nevidíte. Afganistan. Banána. Horiti. Píšeme. To je jedno. No. Alebo dajme si, že do hoci koľko môžeš dať. Nano. Čo je nano? Nora. Meno. Mehe. To je dobré. Nora, okej. Na A? Áno. Anakonda. Sekunда. Zase na A. Autobusár. Rybár. Raketa. Antilopa. Antilopa. Auto. Auto. Už bolo. Čakaj. Jak Či nebolo, ja som dal Afganistan. Auto. Orava. Autoprofit. Ha. Tykač. Če. Čavák. Arab. Banka. Kreatívstvo. Dneska som vykradol GTAčku. Banka. No A. Potrebujem O tam dať. Na A. Odpíš si. Ja zatiaľ budem. Kto mi volá? Niekom. Čakaj, natáčaj, volá, neviem. Joey mu niekto volá. Takže tak. Prosím. Zošo, Haló? chceš hrať na schovku? Nie. Chceš nás nájsť? Čo? Chceš nás nájsť? Nie, sme u Doda na dvore. No? Sme u Doda. Kedy si dojdete? A vy ste kde? Teraz na... Kde sme? Sme pred škôlkou. Sorry ti. Dobre, čau. Čau. A my sme išli za nimi na Richterovú a teraz sú oni pred škôlkou. Dobre, teraz ideme zase dopredu. Yeah. Slnko. Motherfucker bitch. Dobre. Čo ešte také? Au. Zachraj s tým členkom. Čo ja viem, môžeme povedať, že Opilci číslo 1. Hej, dodes. Pripoj sa sem. Dodes. Nie je normálny. Vypadal som jak homož asi. Áno, vypadal. Asi. Dobre, ešte keď budem doma, možno vyjde jedno video. Prosím.
Prosím, nech už vyjde Chubby Bunny Challenge. Možno zajtra vyjde. Chubby Bunny. Sa teším. A nech to ísť s Dominikom. Prečo? Alebo s Martinom, nie. Alebo s Paťom, alebo s niekým. S Dominikom to bude. OK. Americká trojka, Dick. Jak atomová bomba, ten vrak. Si to nevidíte? Ha. Že jak atomová bomba. Aha. Hej, to vypadá jak henty, čo sú kačky s afrom. More. Kačka s afrom, ty kokos. Čo som ja vymyslel? Veď zavolaj. Fuck. Je to malé mačiatko? Dobre, my sa lúčime. Čau.